mikrofóne Tereska Páleníková. Tereska, dnes úvodný duel na domácej palubovke, hneď víťazstvo 6 bodov. Nebol to asi ľahký zápas? No, nebolo to určite jednoduché, hlavne bol to náš prvý zápas a ešte stále sa tak hľadáme viac menej. Tento týždeň nám prišli 3 nové hráčky, takže ich tak zapájame postupne do systému a ešte to nie je určite to, čo budeme chcieť o mesiac, keď budeme hrať tie kvalifikačné zápasy, ale hádam to bude už lepšie. Zápasu máme asi 6-7, predtým než to bude dôležité, takže vtedy to bude najdôležitejšie, aby sme hrali dobre. A teraz prvý zápas je o tom, že sme tak hľadali svoje také tie úlohy, také tie role a dúfam, že sa nám ich podarí plniť lepšie v nasledujúcich zápasoch. Táto sezóna je pre vás, nemyslím len osobne, ale ako tým trošičku špecifická, v niečom odlišná od tej minulej, keďže ste automaticky nastúpili do Eurocupu. Teraz budete musieť hrať kvalifikáciu. Mňa osobne to najprv zaskočilo, ale vlastne tak čo s tým narobím, vlastne Good Angels budú teraz hrať tiež Európsky pohár, takže my sme sa posunuli na tú druhú priečku a musíme sa kvalifikovať, takže máme tak pôjde z 2 zápasy viac a budeme robiť všetko preto, aby sme hrali Európsky pohár, pretože je to takou našou prioritou. Za akými cieľmi vstupujete vôbec do celej sezóny, nie len s ohľadom na Európu? Takže cez tú sezónu sú také rôzne malé ciele, ktoré chceme plniť a keď sa budú tie malé ciele plniť, tak potom môžeme myslieť na niečo také väčšie, takže postupne, keď budeme trénovať zápasu a tak potom môžeme myslieť na niečo naozaj veľké a uvidíme, jak to celé vyvrbí. Budeme určite makať a taký ten prvý cieľ, teda ten FIBA Cup, ten zápas proti Péču a dúfam, že sa nám to podarí a kvalifikujeme sa. Ako vidíte skladbu tímu s ohľadom do budúcnosti? No tak tento týždeň sme sa zišli, takže je to ešte taká skladačka naozaj. Ja dúfam, že to bude dobré, pretože tréner si myslím, že vybral hráčky, ktoré chcel, viac menej na tie posty, ktoré mali byť zaplnené a máme mesiac na to, aby sme sa zohrali a to bude pre nás kľúčové. V čom bola príprava pre touto sezónou odlišná trebárs od tých predošlých? No tak určite bola, pretože trénovali sme celý jún. Jún sme trénovali vlastne tak každá doma, mali sme nejaké individuálne plány a v auguste sme začali spolu. Tým, že sme v júni trénovali asi 6-7 hráčok, tak to bolo vlastne také veľké plus pre nás, pretože sme sa mohli pripraviť či už silovo, kondične, basketbalovo a iné hráčky vlastne toto nemali k dispozícii. Čiže to je ako veľké plus pre nás a dúfam, že nám to pomôže v ďalšej časti sezóny. Ja vám ďakujem za rozhovor, gratulujem k dnešnému víťazstvu a prajem veľa úspešných stretnutí. Ďakujem veľmi pekne.